My sme po veľmi dlhom čase spolu vonku, však na randičku. Áno, rok a pol asi. Rok a pol. A keď sme boli naposledy na randičku, čo sa udialo? Bola Marinka. Počali sme Marinu, tak uvidíme, že čo z toho bude dnes, ale v každom prípade sa tešíme, lebo sme spolu vonku, ako normálne regulárni frajeri a normálne, že randičko. Vidím na tebe, že sa z toho veľce vytešuješ. Áno, a kam pozrieš? Ideme na Tikom pláž, kde má Saifová žena nejakú talk show, tak sa tam ideme pozrieť a hovoríme si, že dáme si drink a podporíme vlastne to, čo môže byť niečo nové, zaujímavé, nie? Áno. Pome. Už môžeš ísť dole. A takto sme vyzerali najprv. Počkaj. Že chceli sme spraviť vodný vstup a takto to bolo. Moja láška, ty si taký pidi, oný. Pidíček malý. A tu vyzeráš aj ty vysoká. V tom tieni. Jaké dlhé nohy máš? Teda. To sú tí, čo nemajú kde sedieť, hej? Ty, kokos, my sme aké miesta vychytali? Ďakujeme ti. Ty si miesto držič. Máš chorvátske meno, ktoré sa volá miesto držič. A ešte, že tu sedíme od čtvrtej, nie? Ale teraz, keď som bol na Spiritovi, tej deti tam boli, že od pol druhej, akcia začínala až o šiestej. No. Takže... Aj ty si taká fanušička? Nejak na iPhone, nie? Áno, ja tu tiež sním od čtvrtej. Hej. No? Od tretej. A koľké prosečko už piješ? Prvé. Veď to je na tomto smutku. Toto celé tam vzadu je rada. Až po Bratislavský hrad. Ja mám taký pocit, že som ti vybavil VIP sedenie nad bazénikom. Lebo všetci tí ľudia, ktorí sú za tebou, je ich tam asi miliarda, tak stoja a čakajú. Je proste žena moderátora, vieš? No, tak by som mala sedieť potom tam. Tam by si mala sedieť? Ja, jasné. Aj to bude láska raz. Ja som ešte malé zvíře, ale keď budem veľké zvíře, tak to pôjde. Ale no. Ty si veľké. Ale iba zvíře, ale nie biznisové. Láka, na každom zábere budeš piť tento. Toto prosečko. Čo keď ťa budú hejtovať ako Kristínu Farkašovú, že zobrala deti na pohodu? Kde máš deti vlastne? Prečo piješ prosecco? Ty nemáš žiť spoločenský život. Ja si piesku. Ty nemôžeš žiť spoločenský život predsa len. Ty už si matka, ty už musíš byť doma zavretá a musíš byť pri šporáku. Si to uvedomuješ? No, je to to. Hej. Ale tak po roku a pol. Čo keď sa... No, no. Koľko je teraz? Za chvíľu. No, okej. Okay. No a... V ďalšej časti tohto vlogu sa dozviete a zodpovedáme otázky, ktoré ste sa pýtali moje manželky. A sú tam otázky ohľadom tvojich zubov, že či používaš blenda denda alebo niečo podobné. Ale na to si počkajte, za chvíľu to príde. To je ďalší celebritný pes. Po Junkesovi druhý najcelebritnejší a možno naopak. Veci ako tu ste, lebo piatok večer je čas, kedy sa dá robiť toho naozaj veľa. A vy ste sa rozhodli ho stráviť s nami, takže ja si to veľmi vážim a vítam vás tu. Vítam vás na Sit-down Story. Pokračovať v tom, čo sme načali. A síce, že či máš nejakú špeciálnu pastu na zuby? Máš? Asi ani nie. Máme normálnu Colgate-ku, čo robíš? Neviem, že nemáme. A ja ešte, že či zabralo to na pery? Dáva sa do bikarbonu na zuby, ale nie. No nie je dobré, ale že či si to zabralo na pery, ten hypermon. Hej, vidieť nie. No a ja keď som si to dával vtedy večer, tak... Si povedala, že to vôbec nezabera. No, tak... Že... Či ma miluješ. To som to napísal divák Matúš. Matúš? Hej. Krčok? Hej. Áno, veľmi. Áá, ty sa najväčšia láska. Tak to si ťa nežerujem. Budeme čelosti toto.
Ako sa ti páčil dnešný večer, naše ráníčko? No, začne to super a ten konč bola veľmi inšpirátorná. Hej. Výborne. Dobre, Lálka, idem za Saifom, čau. Je väčšia noc, je hlbšia noc a moje rande s mojou manželkou pokračuje ďalej, ale nedalo mi to na tomto večeri nestretnúť tohto človeka, jednak. Hej. A hlavne tebe poďakovať za to, že znova som tu. To som už spravil, ale teda osobne ďakujem ti pekne. A ďalšia vec je, že dneska to bol inšpiratívny večer a inšpiruješ ľudí, aj tvoja manželka jedno s druhým. Proste daj dvomi vetami, že ako inšpirovať ľudí, ktorí nás sledujú, teda každý máme asi podobné audience, ty to máš asi vlastne 100 000 krát viac, ale presne tak, ako inšpirovať ľudí? Vieš čo, podľa mňa, akože nech každý sa inšpiruje sám, akože, že to je jedna vec a druhá vec je, že inšpirovať ľudí asi tým, že žijeme my ten život tak, ako žijeme a že keď človek žije naozaj ten svoj život, tak potom podľa mňa má možnosť dosahovať veľké veci. Nie všetci sú vlogeri, nie všetci sú youtuberi, môže človek byť zdravotná sestra, môže byť človek, ja neviem, vojak, môže byť, ja neviem, ktokoľvek učiteľ a keď tú svoju robotu robí rád a poctivo, tak podľa mňa to je cesta k úspechu, hej? Že no, mať ale, to rád. Hej, ale úspech je tiež strašne relatívna vec, že čo je úspech? No každý to má inak hodne. No, čo X5 je úspech? No. Hej, akože je to ale príjemné. Ale asi je to určite akože fajn. Je to príjemné, jasné, ale nemusí to byť úplne definované, hej. Akože to je ten úspech. Podľa mňa, ty máš krásnu ženu, máš dve krásne céry, ja nemám napríklad dve céry, mám sice tiež krásnu ženu, ale... Ale budeš mať. No, je to možné, ale ty si už úspešnejší v tomto, vieš? Hej. Je to, áno, každý máme svoj osobný úspech nejak inak definovaný. A prosím, nemáš nejaký voucher do Geisha Sushi Baru? Nemám. Sakra, daj potom nič. Saifa, ďakujem ti pekne. Díky za super večer a veľa úspechov. Dovidenia. Čau. Prvýkrát v živote ideme po starom moste. Počkaj, ja som už bola. Ne, ale myslím po Vinovenom. Hej, po Vinovenom. A hlavne ideme pešo. A máme tu strašnú romantiku. Ja viem, my sme vlastne skončili tento vlog a sme zistili, že pokračujeme počkej, ďalej. Počkaj, mám to zvrčalo, vieš, či si hej, to... sme takto. A sme zistili, že pokračujeme ďalej, a teda ideme si niečo zajesť niekam. A potom moja manželka povedala, že ideme na pivo. Dobrý večer, vie čo? To sa mi ľúbi. To bola potom to. Po laloku. Bočný lalok, tak zvaný. Hele, kote, neznáme sa od niekud? Z Badu? Z Badu? Ty či tam si? Láska, ty si na Badu? Nie, to som iba počula, že taký si, niečo... Si, vole, to by som zomrel, keby... Na úrovni. Keby mi vyhodila reklama na Facebooku a že by tam bolo, že spoznajte Ninku. Badu, partner na úrovni. To už je veľký štýl. Aký tam máš nickname, keby ťa hľadali nejaký nádejný junáci? Cicuš Micuš. Ten je dobrý. Originálne. Vyzerá to super. Švenkneme to ako v tomto. Smotánke. Konversky. A Nina Krnčok má na sebe oblečenie za 6 eur. Fejkové konversky. Roztrhanú onu, staré tričko. Celé vrece. A klokanie vrecko. Aha, to keď sem dáš ruku, tak na druhej strane ti vylezie. No ale pozri, aký tu mám ruš. Čo to znamená? Dior. Fakt? Aha, vidíš to? To je ukrajinský? Hej. Výborne. Dior. Píše sa to D-I-J-O-R. Láska, kontrast ty a to mesto je úžasné niečo. Hej, čo je krajší? To budú lajky. Čo je krajší? Dochádza mi baterka. Neviem sa rozhodnúť. Ty si krásavica nad Dunajom. Teraz aktuálne. Nemôžeš tak blízko, lebo už nie si. Pod lampou je najväčšia tma. No, takže černoch sedí pod lampou.
A k čomu sa mám vyjadriť dnešnému večeru? Dnešnému večeru si môžeš? Že Ninka si najlepšie grgne po plzničke, to je prvé zistenie. Čo trepkáš? A ďalšie zistenie, že konečne sme spolu a máme romantiku a... Teda, romantiku ako si to vezme, lebo prechádzka cez Starý most bola super, ale už teraz sme v Starom meste na Hviezdku a sedíme na lavičke, pijeme pivko a čakáme na pizzu v škatuli, ale... Každý si môže tú svoju romantiku spraviť ako chce. Chceli sme ísť na suši, ale keďže už sme to nestihli, tak aj pizza a pivo sú super, nie? Povedz ty. Parádne. Dobre? Dobre. OK, čiže si za. A čo hovoríš na talk show, čo sme dneska videli? Talk show Veronika, Saifa a Evita. No, zistil, že ten moderátorský život je dosť podobný. Jak rozprával nejaký storytelling Saifa, tak niečo podobné som mal aj ja a mám a vidím, že je odvážny a tiež chce skúšať nové veci a rovnako ako ja, čiže to je Saifová vec. Za Veroniku príjemná, milá, trochu si viac doberala Saifu, ale to je asi ich štýl komunikácie, ale v dobrom. A celý ten koncept bol podľa mňa super, hrozne veľa ľudí tam bolo a podľa mňa niektoré fóry vôbec nepochopili. Ja som niektorým fórom mal chuť tlieskať a oni, tí ľudia ostatní netlieskali, takže tak, bolo to fajn. A hlavne, lebo som tam bol s tebou, láska. A chýbajú ti dievčatá? Jaké? daj iniciály, že ktoré teraz myslíš, aby som nepovedal blbosť. Aneška? Aneška nie, to už sme ukončili s Aneškou. Aj. A chýbajú, alebo ani nie tak veľmi ešte, ako mi budú chýbať asi o hodinku, vieš. No. A tebe? Aha. Láska. Jasné, že hej. A sa ti už lesknú oči, ja to si mala len jedno šampičko. No dobré, vypíname. O, díky moc. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Aha, čo nám došlo. Počkaj. Ukáž, ako máme. No jedna je tvoja. Počkej. Toto je moja, ja som si dal salami. Salamiková. Nech sme v 70s. Sme v 70s bare. Jeden z našich obľúbených barov. Počkej, jak sa to ona zoomuje? Tak to s tým kolečkom potočiť. Počkej, dobre. Jedno z našich obľúbených barov na Hviezdku. Starom meste. Nie na Hviezdku. Starom meste. Starom meste. Nie sme na Hviezdku, sme veci. No tak hej, ale ako celkovo. No. A iba by som chcel nakrútiť tvoju... Počkej, teraz to máš iba nos. Aha. Chcel by som nakrútiť tvoju, alebo nakrúť svoju porciu. OK, to je tvoja. Páči. Ďakujem ti. A ja mám tu svoju. Takže dnes, aj keby sme chceli dať čo vyriešiť večer, tak nebudeme, lebo budeme mať plné brucha a budeme nevládni. Nevadí, ale jedlo je super vec. Ostatné, to už máme za sebou. Čiže už máme dve deti, nie? No veď, už sme si skončili. Poďme jesť. Stromček. Vieš, kto ťa pozdravuje? To. Povedz ty. Očko. Nie, vieš, kto ťa pozdravuje? No, Jaro.